Tak sme tu opäť aj s mojou manželkou. V druhom videu sme si pre vás pripravili strofické tance, takisto z obce Raslavice. A ide o Mojše a Kurikrik s Valcerom. Zase prečo práve tieto tance obsahujú v sebe polkové a valčikové krútenie, čo takisto môžete využiť na svadbách alebo iných tanečných príležitostiach. Sú to strofické tance, ako som spomínal, čo znamená, že to má presnú tanečnú aj hudobnú väzbu. Čiže jedná sa ako keby o danú choreografiu, ale ako som spomínal, tie jednotlivé časti, polkové a valčikové krútenie, využijete aj voľne pri akejkoľvek zábave. Začneme tancom Mojše. Zase postavenie protistojné, polootvorené. Keby nás tu bolo viac párov, tak by sme boli v jednom veľkom kruhu a začíname vlastne s nasmerovaním dovnútra. Robíme aj takýto pohyb v rámci trupu a predlaktia. Ukážem vám o chvíľu, akým motívom v rámci nôh. Sú to také dupané valaské motívy a ideme vlastne smerom dovnútra. Raz, dva, tri. Raz, dva, tri. A potom je hustý dupak, hustý pan. Raz, dva, tri. Raz, dva, tri. Hustý dupak, pa, pa, pa. Chlap začína ľavou, žena pravou. A potom už prirodzene idú nohy, že ľava, prava, ľava, prava, ľava, prava, hustý, ľava, ťažká doba. Prava, ľava, prava, hovorím chlap, hop, hustý, hustý, hustý pan. Žena robí všetko zrkadlovo. Čiže ja, ak nastupujem na ľavu, žena má pravú, ja, ak nastupujem na pravú, žena má ľavú. Takže celá táto séria pohybov robí to. Raz, dva, tri, raz, dva, tri, rapa, pa, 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 pa. Raz, dva, tri, raz, dva, tri, rapa, pa, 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 pa. A to opakujeme ešte raz. Hopa, pa, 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 pa. Raz, dva, tri, raz, dva, tri, rapa, pa, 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 pa. Takže, toto je prvá časť tancu Mojše a prejdeme na druhú časť. A to je to naše polkové krútenie. Začíname chlap ľavou nohou, žena pravou a ideme smerom dovnútra kruhu. Ešte raz, ak by nás tu bolo viac, tak by sme točili po veľkom kruhu. Takže začíname 7 a rapapam, rapapam, krútime a krútime, krútime po kruhu a na novú frázu ideme znova dovnútra. Hoppa pam, rapa pa pa, rapa pam, rapa pam, rapa pam, rapa pa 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 pam. Čo sa týka polkového krútenia, je to znova ten princíp, ako sme mali pri prvej časti, dupaný motív, ale tu je to nedupané a je to, že pre chlapa. Ľava, prava, ľava, prava, ľava, prava. Takéto trojdobé prestupovanie. Raz, dva, tri. Ľava, prava, ľava, prava, ľava, prava. Ľava, prava, ľava, prava, ľava, prava. Pre ženu prava, ľava, prava, ľava, prava, ľava. A takýmto systémom si ideme do polky v takomto pohodovom. Raz, dva, tri, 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 raz, dva, tri. Je to prízemné polkové krútenie, čiže nevyskakujem do výšky. Všetko ťahám popri zemi. Konečnú ukážku si urobíme na záver, čiže v spojení tanca Mojše a Kurikrik s Valcerom. Takže si hneď ukážem aj Kurikrik s Valcerom. Po polkovom krútení, ktorým ukončíme Mojše, ide valčíkové krútenie. Je to ten istý princíp ako polkové krútenie, čiže raz, dva, tri, raz, dva, tri. Pôjdeme po kruhu. Ale nemám nášľap, ako keby cez mierny oblúčik vrchný, čiže nie takto, ale presne opačne takto. Čiže rapapa, papapa, papapa. Pozor, to natáčanie tela nie je takéto prehnané, je to stále ako keby v jednej rovine, ale ten pocitový oblúčik ide smerom z dola nahor. Raz, dva, tri, raz, dva, tri, raz, dva, tri, raz, dva, tri. Raz, dva, tri, raz, dva, tri. Samozrejme, hýbeme sa po veľkom kruhu. Druhá časť, toto bol valcer, ako to vychádza z názvu. A kurikrik je zase smerovanie dovnútra a von. A s tým súvisí aj výmena rúk. Čiže robím, keď idem do stredu kruhu,
robím takýto pohyb. Keď idem von z kruhu, vymením ruky a idem presne opačným smerom. Čo sa týka nôh, tak tam máme motiviku. Zase, ako keby taká štvorkročka s prírazom. Čiže raz, zraz, raz, zraz, raz, zraz a na konci prídup. S prídupom vymením ruky a idem do druhej strany. Hop, hop, môžeme sa ináč natočiť, aby bolo viditeľné. A zase, raz, dva, tri, štyri, raz, dva, tri, štyri. Spomalíme, raz, dva, tri. To len v rámci výučby, aby ste si všimli detailnejšie. Hop, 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 hop. Keď mám poslednú frázu, pred znova valcerom, poslednú už nepridupávam, hej? Čiže máme, že ide to piaty krát, hop, a šiesty krát, hop, hop, hop. Pripravím sa voľným krokom na valčikové krútenie. Takže, čo sa týka Mojše, opakovanie, idem najprv dupané motívy, polkové krútenie, a čo sa týka kurikriku s valcerom, tak je to valčikové krútenie a samotný kurikrik. Takže môžeme si urobiť ukážku. Hraj! A polkové krútenie smerom do stredu. Zase smerom do stredu. Hop! A celú túto frázu opakujeme zase dupaným. Nezabudnem na pohyb trupu a predlaktia. A zase voľná polka, ako keby na tanieri, smerom do stredu. Hop. A pozor, budem prechádzať na novú frázu, na valčikové krútenie. Natáčam sa vedne s telom, všetko je v jednej linii a pripravím sa do stredu kruhu. Raz, dva, tri, zraz, vzdup. Raz, dva, tri, vzdup. Raz, dva, tri, vzdup. To je štvrtý a ideme piatý. Hop, hop, hop. A šiestý bez prídupu a znova valce. Znova pôjde kurikrik. Čiže ideme štvorkročky. Nebojím sa zrážať. Trošku iné nasmerovanie, aby bolo viditeľné. Hop a koniec. Ďakujeme vám za vašu účasť na tomto online workshope. Aj keď sme sa nevideli osobne, veríme, že vás bolo veľké množstvo pri obrazovkách. A zároveň veríme, že vám to niečo prinesie do života pri rôznych svadbách alebo iných tanečných príležitostiach. Takže ďakujeme a dovidenia.